Skoro každý z nás používa nejaký operačný systém, či už na počítačoch, laptopoch, tabletoch alebo smartfónoch. Niektoré sú veľmi obľúbené, iné zas skoro nikto nepoužíva. Preto si dnes ukážeme top 5 najpoužívanejších operačných systémov. 5. miesto, Linux, vyše 5%. Tento systém má veľmi veľa verzií a používa sa väčšinou na programovanie. Používajú sa na špeciálne programy, ktoré iné systémy nepodporujú. Grafika a rozhranie je niečo medzi Windowsom a OS 10. Najpopulárnejšie verzie sú Ubuntu a Arch Linux 2. Miesto 10%. Windows 8 a 8.1 priniesol veľa zmien v porovnaní s Windowsom 7, hlavne v grafike. Má štart na celú obrazovku, nové animácie a jednofarebnú grafiku. Oproti Windows 10 má väčšie ikony na paneli úloh a niektoré veci boli vo Windows 10 odstránené, no aj tak je tento Windows 3 najpoužívanejší. 3. Miesto macOS X, vyše 10%. Tento operačný systém pre niektoré výrobky Apple má dlhý vývoj, najnovšie verzie sa nemenia až tak grafikou, ale možnosťami. Pre tento systém tiež fungujú všelijaké programy, len majú iný typ ako pre Windows a zvyčajne sú drahšie. Výhodou je rýchly chod aj po niekoľkých rokoch používania. 2. Miesto Windows 7 33%. Ešte nedávno bol najpoužívanejší, vyšiel v roku 2009 a jeho používanie rýchlo stúpalo, no stále má širokú podporu programov, kompatibilitu a peknú grafiku. Oproti Windows 10 podporuje Windows Media Player alebo Windows Movie Maker 6.0. 1. miesto, Windows 10, vyše 33%. Len nedávno sa stal tento najnovší systém tým najpoužívanejším a jediný, ktorý sa oficiálne predáva, má stále nové aktualizácie, dostupné programy cez obchod, integrovaný prehliadač Microsoft Edge, vynovený štart a veľa možností prispôsobenia. Skoro každá nová verzia znamená vylepšenie funkcie chod Windowsu a programov a odstránené chyby. Ďakujem za pozretie, ohodnoťte video a dajte odber pre nové informácie a videá. Váš slovenský top trending.